Na Svetoplukovej ulici v Prievidzi dodávateľská firma vybudovala 14 koľmých parkovacích miest. Ide o špeciálne parkovacie miesta v tom zmysle, že boli vybudované zo zatrávňovacích tvárnic. Čo sa týka v podstate i ďalších parkovacích miest na území sídliska Píly, tak vzhľadom na územný plán by sme i nové parkovacie miesta budovali práve z týchto tvárnic, pretože nemáme právo na záber verejnej zelene. Okrem vybudovania spevnených plôch bola na tejto ulici rekonštruovaná aj miestna komunikácia a rozšírená o 1,4 metra. Celý projekt, to znamená, jednak išlo o tie parkovacie miesta a o vybudovanie tejto prijazdovej cesty, sa pohyboval vo výške 120 000 eur. V rekonštrukciách a opravách miestnych ciest a chodníkov, ale i v budovaní nových parkovacích miest, chce mesto Prievidza pokračovať aj v budúcom roku. Požiadavky na tieto rekonštrukcie, prípadne nové cesty a chodníky, sú v kompetenciách jednotlivých volebných výborov. V zásade to znamená, že občania majú možnosť, pokiaľ cítia, že zrovna ich chodník alebo cesta vyžaduje nejakú rozsiahlejšiu rekonštrukciu, dať podnet na zasadnutie volebného výboru a poslanci sa týmto budú zaoberať. Oni si zároveň stanovujú i prioritizáciu, ktorú potom následne odbor výstavby a životného prostredia zakomponováva do požiadaviek na navýšenie rozpočtu mesta.